Super, čiže môžeme aj začať. Už sa nám webinár aj nahráva, takže ten, kto nestihne online prezentáciu, tak si to potom vie pozrieť aj zo záznamu. Takže ešte raz vítam všetkých. Moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. Ja konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už viac než 3 roky. A za ten celý čas som si fakt o tom naštudoval veľa materiálov, rôzne články, videá, brožúrky a ďalšie materiály. Takže dovolím si povedať, že o tom viem celkom dosť, aj keď nikto nevie všetko. A ja neustále študujem nové a nové veci. Nedávno sme boli v Bielorusku, celkom veľká skupina zo Slovenska a z Česka, čiže ešte stále doznievajú posledné nejaké dozvuky z tej cesty, aj o tom si dnes budeme rozprávať. Ale poďme pekne od začiatku, čiže dnes to celý čas bude o doprave, aké sú problémy v súčasnosti tej doprave. A potom prečo vlastne, či sa to niekomu páči alebo nie, ten Skyway tu musí prísť. Prečo sa presadí, aké všetky výhody má táto nová inovatívna technológia, taktiež čo sa momentálne rieši a čo je naplánované v blízkej dobe. No a celkom na záver sa pozrieme aj na to, aká výhoda sa tu ponúka, čo sa týka ľuďom, ktorí tomuto projektu uveria a budú ho chcieť podporiť, pretože Vďaka Skyway si vieme vybudovať aj pasívne príjmy a dá sa povedať aj tú finančnú slobodu a nezávislosť. Takže verím, že tá posledná časť bude úplne najzaujímavejšia, hlavne pre nových ľudí. No a teraz už môžeme začať úplne tou aktuálnou situáciou v doprave. Tým, že žijeme na Slovensku, tak všetci vnímame tú dopravu hlavne u nás. Čo som ja veľmi prekvapený, hlavne za posledné týždne, mesiace, tak som si všimol, že stále viac nám meškajú vlaky. Zatiaľ neviem ten hlavný dôvod, ale pamätám si, keď som ja zvykol cestovať vlakmi bežne pred niekoľkými rokmi, 5 rokov dozadu a viac, tak vtedy sa len málo kedy stalo, že nejaký vlak meškal, teraz už je to bežné. Aj teraz ešte občas cestujem a fakt teraz je skôr už pomaly výnimočné, keď ten vlak nemešká aspoň pár minút. Meškajú nám aj vlaky, no a samozrejme najhoršie je to s tou situáciou na cestách, čiže v tej automobilovej doprave. Vo veľkých mestách sú bežne dopravné zápchy, či sa bavíme o Prešove, Košiciach, Banská Bystrica, hlavne Bratislava a okolie. V Bratislave to je už na dennom poriadku. Tam, čo mám viacerých známych a kamarátov, tak niektorí stávajú aj o hodinu, dve skôr, aby ráno vyrazili do práce, treba zo 5. 6. ráno, aby sa vyhli tej špičke rannej a potom zase je problém aj po obede. Čiže tieto veci by som povedal, že sa z roka na rok zhoršujú. A hlavne Bratislavčania si nevedia predstaviť, čo tu bude o 5 alebo o 10 rokov, keď to pôjde takým tempom, ako to zatiaľ ide. A to sme stále na našom relatívne malom Slovensku, čo je fakt maličká krajina oproti takému Rusku, alebo je nejaká India, Čína a tak ďalej. A dá sa povedať, že tieto problémy v doprave sú celosvetové, dokonca mnohé krajiny sú na tom oveľa, oveľa horšie ako my v Európe. Najhoršie je na tom Ázia a Afrika, čiže aj Skyway má najväčšiu šancu sa presadiť práve jednak v krajinách, kde tá doprava veľmi zle na tom. No a potom aj tam, kde to chcú a kde chcú inovatívne technológie. To mám na mysli hlavne teraz za arabský svet, aj o tom si povieme viac. Čiže na úvod myslím, že toľko stačí k tej dopravnej situácii a teraz prejdeme, prečo tu ten Skyway vlastne prichádza a čo nám ponúka. Hlavným
Cieľom spoločnosti Skyway je odľahčiť dopravnú infraštruktúru. Dá sa povedať, že Skyway sa dá jednou vetou charakterizovať ako najlacnejšia, najrychlejšia, najspoľahlivejšia, najbezpečnejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. V tej vete je povedaná celá podstata s tým, že najväčší problém s tou dopravou máme na Zemi, či už tam, kde sa križujú cesty, alebo celkovo, pretože skoro všetká doprava, ktorú používame, sa sústreďuje na Zemi, mimo leteckej. Čiže práve preto Skyway chce využiť druhú úroveň nad zemou, tak ako to vidno na tomto obrázku, ktorý máte teraz pred sebou. Čiže tieto trate sa budú budovať nad zemou v rôznej výške. Samozrejme, že bude to záležať od reliefu krajiny, či to bude postavené ponad lúky, lesy, ponad asfaltové cesty, dá sa to postaviť takmer kdekoľvek, dokonca aj na púšti, alebo ponad močiare, bažiny a tak ďalej. Takmer fakt všade, aj tam, kde momentálne nefunguje žiadna doprava. Keď sa bavíme o projekte Skyway, tak sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia takmer z celého sveta, v podstate z vyše 200 krajín. Ten záujem o projekt sa stále zvyšuje. Každým dňom prichádzajú noví prívrženci. Zase poviem aj na oplátku, je stále veľa aj odporcov a kritikov. Tým hlavne chýbajú dostatočné informácie. Napriek tomu, že veľmi veľa vecí je zverejnených, ale fakt, čo aj ja som sledoval rôzne diskusie na internete a tak ďalej, málo kto z ľudí si dá tú námahu, aby si tento projekt naštudoval nejak podrobne. Neviem, či to je tým, že tých materiálov je už strašne veľa, alebo nejakou lenivosťou či pohodlnosťou ľudí, ale zase na druhej strane je úplne bežné, že ľudia radi kritizujú, a či kritizujú celebrity, športovcov, či kritizujú politiku, prosto čokoľvek. A vždy je asi ľahšie kritizovať, ako prísť s niečím zaujímavým alebo niečo vytvoriť. Ale nebudem tu teraz rozoberať kadejakých hejterov. Skôr som chcel na to poukázať, že samozrejme, že aj tu sa človek dočíta rôzne informácie. Ja vždy odporúčam si overovať zdroje, pretože pokiaľ niekto neposkytne relevantné fakty, tak si môže tvrdiť čokoľvek, ak to nemá čím doložiť. Čo tiež zase na oplátku poviem je aj to, že už o tejto technológii bolo aj písané v rôznych novinách, v rôznych časopisoch, aj odvysielané boli rôzne šoty v rôznych televíznych kanáloch v rôznych krajinách sveta. Čiže nie je to vôbec o tom, že by sa tento projekt nejako tajil. Samozrejme, že nerobí sa nejaká veľká mediálna kampaň. To skôr je o Hyperloope alebo Hyperloope. Ale ten projekt by som vôbec neporovnoval, pretože tam je to ešte všetko len v začiatku, kdežto tu už takmer všetko existuje a zostáva posledná vec. A to reálne postaví tie trate postupne v jednotlivých krajinách. Testovacie trate sú pripravené, dopravné prostriedky sú certifikované, čiže tento projekt sa vyvíja veľmi rýchlym tempom a za to môžeme vďačiť hlavne tomuto pánovi. Celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom to je celé postavené. On je držiteľom už vyše 83 patentov, ktoré má registrované po celom svete. Taktiež má vyše 140 vynálezov, napísal mnoho významných vedeckých prác či rôznych publikácií. A ja teraz, čo som bol v Bielorusku,
tak som si dve knižky kúpil od neho, obidve sú v angličtine, čo som si trošku pozeral a aspoň trošku čítal, tak veľmi zaujímavé, čiže fakt je to človek, by som povedal, vedec, veľmi významný a jeden z najvýznamnejších možno, aký kedy žili. Ja verím, že sa aj o ňom raz bude vyučovať v školách, ale tiež to chce určite ešte nejaký ten čas, kým sa celý tento projekt presadí aj do reality. Ale ešte spomeniem, že za svoju činnosť získal už viacero významných ocenení, certifikátov, diplomov či rôznych medailí. A úplne najdôležitejšia informácia o ňom je tá, že on tento projekt alebo túto technológiu, tento dopravný systém inovatívny, vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže preskakal si rôzne prekážky, viackrát ho obvinili za podvodníka. Doteraz stále musí niečo riešiť. Jednak tú kritiku a tak ďalej, už aj rôzne súdne spory a podobne, ale nevzdal sa. Málo kto má takú trpezlivosť ako on a väčšina z nás, vrátane mňa určite, by sa vzdala možno po pár rokoch a on vydržal a práve vďaka nemu je ten projekt tam, kde je. A teraz už má veľa podporovateľov, vyše 500 000 ľudí je zapojených do projektu a toto číslo každým dňom rastie. Ešte vám dám dole do četu pre tých z vás, koho zaujíma osoba pána Junického viac, tak tu je jeho osobná stránka, pravidelne aktualizovaná, čiže tam nájdete veľa zaujímavých informácií aj z minulosti, aj úplne z tých jeho začiatkov, čiže určite odporúčam si aspoň niečo na tej stránke pozrieť. Čo sa týka technológie, tak povedal som, že je to strunová technológia. Strunová preto, že vo vnútri sú predpäté struny, sú to v podstate oceľové lana, ktoré sú napnuté ako kvôli tomu, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Tá nosnosť je niekoľko tón. Tiež, koho zaujímajú tie úplne technické detaily, tak máme k tomu rôzne brožúrky. Ja vám tu pridám aspoň jednu z tých najdôležitejších. Má až 84 strán a tam je celá tá technologická stránka vecí rozobratá do detailov, čiže kľudne si to viete otvoriť, stiahnuť a len tak zo zaujímavosti čítať. No, čo sa týka ďalšej veci, tak tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti do danej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Je úplne jedno, či budú extrémne mrazy, extrémne horúčavy, silný vietor, odolá to nárazovému vetru až do 250 km za hodinu. Teplo tam od plus 70 do minus 70 stupňov, čiže vieme to postaviť aj na púšti, aj na Sibíri, kde sú extrémne mrazy, hlavne v zime. Ďalej to odolá vlne tsunami do 20 metrov a dokonca aj zemetraseniu až takmer do 8 richterovej stupnice, kedy vlastne už žiaden súčasný dopravný systém by nefungoval a bol by odstavený. Tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde sa bavíme pri vysokorýchlostnej doprave o rýchlosti 500 km za hodinu. A taktiež sa vyvíja aj hyperrýchlostná doprava. Tá zatiaľ nie je pripravená, bude to trvať ešte niekoľko rokov. A tam rýchlosti budú až 1200 km za hodinu a aj viac, čiže rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú dokonca ani lietadla. Jedine stíhačky dosahujú aj vyššie rýchlosti. Takže toto je aj čo sa týka budúcnosti. No a ešte z tých technických vecí spomeniem dve, a to je špeciálny systém proti vykoľajeniu. Čiže tá bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni. A čo sa týka
pohonu, tak to bude zabezpečovať takéto motokoleso. Vymyslel ho pán Junický, má na ňo aj patent. A hlavný pohon je elektrická energia. Čiže preto sa bavíme o tej ekologickej doprave. Teraz úplne najdôležitejší snímok dnešného večera. Tu stačí pochopiť jednu a tú najdôležitejšiu vec. Prečo má ten Skyway taký veľký potenciál? A dovolím si povedať, že Skyway spoločnosť bude možno do nejakých 10-15 rokov určite patriť medzi najúspešnejšie firmy sveta. Možno aj úplne najúspešnejšou uvidíme, ukáže to čas. Ale potenciál je tu obrovský. A to z jedného hlavného dôvodu. Keďže doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zastrešovala celé odvetvie dopravy. Napriek tomu, že v doprave pôsobí tisícka firiem, alebo vyše tisíc firiem, tak ani jedna firma nezastrešuje celé to odvetvie. Každá jedna sa orientuje len na určitý segment, napríklad električky vôbec nejazdia na veľké vzdialenosti, metro takisto, nevieme sa dostať metrom na veľké vzdialenosti a tak ďalej a tak ďalej. A Skyway ako jediná firma ide riešiť komplexne dopravu ako takú cez 5 rôznych typov dopravy. Prvý a jeden z tých úplne najdôležitejších bude mestská doprava, čiže ako klasická mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, štvrtý typ je turisticko-rekreačná, alebo inak povedané aj vyhliadková doprava, no a piatý, ten je zatiaľ len vo vývoji a to je hyperrýchlostná doprava. Tú hyperrýchlostnú nebudem dneska nejako vôbec rozoberať, pretože to má ešte čas, ale poďme sa pozrieť na tie 4 základné typy, ktoré nielenže sú pripravené, ale väčšina vecí je už aj certifikovaných a ako som povedal, zostáva posledný krok a to zaviesť to postupne všetko do reality. Samozrejme, že ani Skyway nedokáže robiť zázraky a aj tu musí všetko ísť postupne. Čiže hlavne tí ľudia, čo už možno poznajú projekt dlhšie, tak stále niečo, aj nie že kritizujú, ale sa sťažujú, že nejako to trvá a tak ďalej. Tak tu sa na to treba pozerať, že sa bavíme o novej inovatívnej doprave, ktorá sa v podstate vylepšuje každým dňom alebo každým mesiacom. Čiže to nie je ako napríklad výstavba diaľnic, kde je technológia jasná už niekoľko desiatok rokov možno. Aj tam sa síce robia nejaké možno nové spôsoby alebo tak, ale ten základ je stále ten istý. A tu sa bavíme, že vzniká úplne nový dopravný systém. Dá sa to porovnať možno len s tým, ako keď sa vynašli lietadla a vznikla úplne nová doprava a to letecká doprava. A samozrejme tie lietadla, ktoré vznikli na začiatku a ktoré lietali pred, ja neviem, možno 100 rokmi, tak sú už úplne iné ako, respektíve boli úplne iné ako v súčasnosti. Tak poďme si rozobrať konkrétne tie 4 typy, aspoň v krátkosti. Mestská doprava sa bude používať hlavne v mestách, ale aj na krátke vzdialenosti mimo miest, čiže ako medzimestská doprava maximálne do 200 km. Rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu, v priemere bežne okolo tých 70-80 km za hodinu. No a veľmi pekne to dokladuje tento malý obrázok, že je úplne jedno, či tam v meste budú aj nejaké zápchy, treba aj hodinové, ale tí ľudia, ktorí pôjdu touto novou technológiou Skyway, sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B. Bude tu vybudovaná celá infraštruktúra, čiže to nebude len o týchto dopravných prostriedkoch, ale bude tam nadväznosť aj na súčasné dopravné systémy a podobne. Čo sa týka nákladnej dopravy, tiež rýchlosť veľmi významná, až do 120 km za hodinu.
Budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či sú to sýpke látky, tuhé látky, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar alebo aj nerastné suroviny, ale aj komplet celé palety alebo aj celé kontajnery. Momentálne sa buduje aj nákladná kontajnerová trať testovacia v Bielorusku, čiže tam sa to tiež všetko otestuje, oskúša, ocertifikuje a potom sa môžu takéto nákladné kontajnerové trate stavať aj v reále. Ja verím, že sa raz dočkáme takejto nákladnej kontajnerovej trate aj až z Číny k nám do Európy, pretože teraz sa väčšina tovarov alebo tých kontajnerov vozí na obrovských lodiach, čiže používa sa lodná doprava, ktorá je jednak veľmi pomalá, nie je úplne lacná a naviac dosť znečisťuje naše životné prostredie, hlavne moria a oceány, takže určite by bolo oveľa, oveľa lepšie, keby sa kontajnery prepravovali na takýchto tratiach. Výhodou nákladnej a vysokorýchlostnej dopravy je hlavne to, že sa takéto trate budú budovať aj na veľké vzdialenosti, či na stovky alebo aj na tisícky kilometrov a dajú sa tak prepojiť aj od seba ďaleko vzdialené mesta, či jednotlivé štáty alebo aj celé kontinenty, napríklad Ázia s Európou, Afrika s Áziou a podobne. Je tu stále dôležitá tá nadväznosť aj na súčasné dopravné systémy, ale ja verím, že o niekoľko rokov, možno, ja neviem odhadnúť, je to ťažko, ale treba do 10 rokov, že už veľká časť dopravy sa bude realizovať práve vďaka Skyway technológií. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť, ale potenciál tu určite je. Štvrtý typ je, ešte spomeniem tú vysokorýchlostnú, tam je rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac, 600 a tak. A na tie veľké vzdialenosti sa takéto trate budú stavať. Čo sa týka tej turistickej alebo vyhliadkovej dopravy, tak má podobné charakteristiky ako mestská doprava, rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť do 200 km. A budú sa využívať napríklad takéto unibajky, toto je dvojmiestný model, ale budú aj iné. S tým, že táto doprava sa dá postaviť fakt takmer všade, či v horách, či ponad lúky, či niekde ponad rieky, jazera, potoky, v zoologických záhradách, v parkoch, na obhliadky miest, na výhliadkových miestach, dokonca aj v komplexoch veľkých firiem, alebo v lyžiarskych strediskách, na rôznych športoviskách a tak ďalej, takmer kdekoľvek. Čiže dokonca sa to bude dať aj individuálne prispôsobiť podľa požiadaviek objednávateľov danej dopravy. Tu už môžete vidieť celý rad modelových vozidel pre osobnú dopravu. Môžem povedať, že keď som ja vstupoval do projektu v júni 2016, čiže niečo pred 3 rokmi, tak ani jeden z týchto dopravných prostriedkov ani len neexistoval. Nie ešte, že by bol certifikovaný a odskúšaný. Teraz všetky tieto dopravné prostriedky, čo vidíte, tak nielen, že sú odskúšané, ale väčšina z nich už je aj certifikovaná. Okrem toho vysokorýchlostného modelu, čo je ten posledný tu na spodku, celkovo už je skonštruovaných až 11 dopravných prostriedkov, čiže toto dokázali za necelé 3 roky a už len toto samo o sebe je obdivuhodné. Tu ešte vidíte modely vozidel Skyway na nákladnú dopravu. Tak funkčné sú tento Unitrack a Unitrans a momentálne sa riešia Unikonty, ktoré sa budú používať na tú nákladnú kontajnerovú dopravu, čiže sa budú prepravovať tie námorné kontajnery, ktoré som tiež už viackrát spomínal. Čiže toto je
aktuálna situácia z tej nákladnej dopravy. No a aby ste mali ešte lepšiu predstavu, čo všetko Skyway vyvíja alebo tvorí, tak samozrejme, že nosná časť sú tie trate a dopravné prostriedky, čiže to je toto. Ale ďalšia vec, ktorá stojí za zmienku, sú aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou. Jednak strunové mosty budú sa budovať pre ľudí, pre autá a dokonca aj pre vlaky, kde je využitá strunová technológia a výstavba je oveľa lacnejšia a je rýchlejšia. Potom takéto drony, ktoré budú pomáhať pri výstavbe hlavne v ťažko dostupných terénoch, ale dajú sa použiť napríklad aj na záchranárske akcie, v stavebníctve a tak ďalej. Už teraz je o tieto drony veľký záujem od rôznych firiem. Potom takéto autíčko, čo je svetový unikát, pretože je to elektromobil pre zdravotne postihnutých. Dá sa do toho autíčka normálne vojsť cez kufor na invalidnom vozíku a potom ten invalid vie ovládať dané vozidlo. K tomu aj taký elektrické kreslo, strunový plot, rôzne monitorovacie bezpečnostné zariadenia. Potom sa budú riešiť napríklad aj tá strunová technológia sa dá využiť aj na pristávacie dráhy pre lietadla, alebo na budú taktiež vyvíjať alebo vyrábať vakuové skla na tie výškové budovy, biohumus, pasívne ekodomy a tak ďalej. Tých vecí je veľmi veľa, ani vám to všetko nebudem menovať, len aby ste vedeli, že v súčasnosti má firma už viac ako 15 oddelení, každé jedno má niečo úplne iné na starosti a firma zamestnáva už vyše 1000 ľudí, čo znamená, že už nie je nejaká maličká firma, pretože pred niekoľkými rokmi mal pán Junický ani nie 10 spolupracovníkov, ale teraz už je to fakt veľmi veľká firma a každým mesiacom narasta nielen firma, ale aj počet zamestnancov a určite o niekoľko rokov sa už budeme baviť nie o nejakých pár tisícoch, ale už o desiatkách tisíc ľudí, ktorí vlastne budú pomáhať budovať celý tento nový dopravný systém po celom svete. Na to, aby sa tak mohlo stať, tak bolo potrebné vybudovať testovacie trate, ktoré sú postavené v Bielorusku, v takomto ekotechnoparku. Toto je, ten menší obrázok je pôvodný plán, kde boli plánované tri hlavné trate, nákladná, mestská a vysokorýchlostná. V súčasnosti sa buduje už šiesta trať a to je tá nákladná kontajnerová. Čiže dokonca by som povedal, že ideme nad plán. Už viacero vecí sa spravilo, ktoré pôvodne neboli vôbec plánované v roku 2013. A čo je samozrejme len a len dobre. Na druhej strane aj vďaka tomu je tam nejaký menší sklz, ale to je pochopiteľné. Jednak sa stále bavíme o tej inovatívnej doprave, čiže stále veľa vecí sa ešte len vyvíja. No a druhá vec je tá, že sa vyvíja až príliš veľa vecí naraz, takže to tiež trvá nejaký ten čas. Daný ekotechnopark je postavený v Bielorusku v Marine Gorke na rozlohe 36 hektárov. Takže toto už je aktualizovaný, ten plán, ten, ani nie plán, ale ten ekotechnopark. Tu ešte zo pár fotiek, ako prebiehal vývoj alebo tá výstavba v čase, čiže najprv bol spustený takto. Ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015, čiže pred necelými 4 rokmi. Už rok na to bol spustený ten dvojmiestný malý unibike. Potom v máji roku 2017 tento 14-miestný unibus. No a potom prišli aj ďalšie tie dopravné prostriedky. A tam vlastne prebieha celý ten vývoj. Ten ekotechnopark slúži ako také vývojové
testovacie, certifikačné a predvádzacie stredisko. Tam pravidelne sa chodia pozerať na tento nový dopravný systém, na túto technológiu aj delegácie z rôznych krajín. Len za rok 2017, čo bolo zverejnené, tak bolo vyše 50 rôznych delegácií v danom ekotechnoparku. Ja osobne som tam už bol tiež 4 krát, naposledy 17. augusta, čiže pred nejakými 10 dňami. A znova som videl, ako sa to posunulo ďalej podstatne a ten Ecofest bol veľmi zaujímavý a určite najlepší, o ňom si o chvíľku povieme. Poďme ešte k tomu vysokorýchlostnému modelu, ktorý bol prvýkrát vystavený na Inotrance v roku 2018, to bolo v septembri v Berlíne. Je to najvýznamnejšia výstava medzinárodná celosvetovo ohľadom koľajových systémov. Koná sa každé 2 roky a Skyway tam upútal pozornosť celého sveta týmto modelom, pretože je to veľmi luxusný dopravný prostriedok. Ten dizajn je prepracovaný do najmenších detailov, aj kvôli tomu, aby tam bol čo najnižší odpor vzduchu, aby to dokázalo dosiahnuť a vyvinúť tú rýchlosť požadovanú až tých 500 km za hodinu, čo takúto rýchlosť nedosahujú ani najrychlejšie vlaky, či už v Číne alebo v Japonsku. Dokonca to má vychytávky, ako je masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma, osvetlenie, dotyková obrazovka s webkamerou a tak ďalej. Čiže fakt najnovšie technológie sú využité v týchto dopravných prostriedkoch, kadejaké senzory, radary, kamerové systémy, bezpečnostné systémy, GPS, Wi-Fi a tak ďalej. Čiže všetky tie najnovšie technológie, ktoré ľudstvo v súčasnosti používa. Vonku bol ešte vystavený aj trojsekciový unikar, ktorý sa bude používať pre mestskú dopravu. Výnimočný je v tom, že sú tam miesta len na sedenie, aj v tom vysokorýchlostnom, ale napríklad v tých unibusoch, ktoré boli jedné z prvých skonštruované, tak tam sú miesta aj na státi. No a teraz už prichádzame k tej najvýznamnejšej udalosti tohto roka a to bol Ecofest, v poradí už 4. ročník. Tu vidíte aktuálne zábery, ktoré som vyhotovil ja svojim mobilom. Ako som povedal, zase sme sa presvedčili o tom, ako tento celý projekt pokročil za ten jeden rok od minulého leta. Dokonca sme boli všetci svedkami aj nových dopravných prostriedkov, o ktorých sa doteraz nikdy nehovorilo. Napríklad tento modrý, ktorý vidíte na tomto obrázku, tak je Unilight. Je to kombinácia osobnej a nákladnej dopravy, čiže dajú sa v tom prepravovať aj ľudia a aj tovary či rôzne materiály. Takže napríklad to môžu využívať aj rybári alebo nejakí poľnohospodári a podobne. Čiže fakt pán Junický myslí na všetko a celý projekt je prepracovaný úplne do najmenších detailov. No za tie desiatky rokov to ani nie je nejako prekvapujúce. Čo bolo tiež zaujímavé, že sme mohli vidieť už aj ten vysokorýchlostný model prvýkrát v pohybe. Dovtedy neboli žiadne videá. Čiže videli sme to všetci na vlastné oči, čo sme tam boli, že áno, že je to funkčný model a že po tej koľajnici šiel. Samozrejme, že nešiel rýchlosťou 500 km za hodinu, lebo na to treba mať postavený úsek až 25 km, čo zatiaľ nie je, ale aspoň v tých pomalých rýchlostiach to pustené bolo. Ďalšou vecou, ktorú sme mohli vidieť na vlastné oči, čo pred rokom nebolo, tak je ten Unimobil, ten elektromobil pre zdravotne postihnutých. Tu je fotka odzadu, čiže tu je ten invalidný vozík priamo za volantom na mieste šoféra. A tiež všetkých nás zaujala demonstrácia, ako ukazovali, čo by sa stalo, keby sa trebárs tento unikár
kapacitou 6 osôb pokazil a zostal stať na tej kolejnici 15-20 metrov nad zemou, tak úplne jednoducho prišiel iný unikár z druhého smeru, spojili sa podobne ako vagóny a ten prvý ho odtiahol do najbližšej stanice alebo do najbližšieho depa. Čiže tam už tí ľudia by boli evakuovaní a išiel by na opravu. Čiže úplne jednoducho je viacero spôsobov tých evakuácií. Samozrejme, to bude záležať od toho, že čo sa pokazí a podobne. Na druhej strane sa ale bavíme o najbezpečnejšej doprave, čiže nehrozí to, že by sa oni zrazili a podobne, lebo budú tam rôzne senzory, to už využívajú aj niektoré nové auta, čiže tieto technológie sú známe a nie je to, že by to Skyway vymyslel, ale skôr aj Skyway tieto veci, tie nové technológie využíva. No a úplne najdôležitejšou vecou bolo, že tento prvý krát, čiže až štvrtý ročník, dostali všetci návštevníci možnosť sa na tom previesť. Každý aspoň raz. A ak bol človek trpezlivý, tak sa mohol previesť aj na viacerých dopravných prostriedkov. Ja som sa osobne vozil na troch, na tom Unicare 6-miestnom, na 48-miestnom Unibuse a na 14-miestnom Unibuse, čo je vlastne menšia verzia jednokoľajová. Takže tak. Znova sme viacerí mohli vidieť naživo aj pána Junického. Mal tam aj dôležitý prejav. Práve pred pár dňami, myslím, že pred 2 dňami bol celý prejav zverejnený aj v písomnej podobe, je aj vo forme videa, aj s titulkami slovenskými, čiže viete si to potom pozrieť. Tak určite odporúčam, lebo fakt je to veľmi významný človek a muž s veľkým srdcom. A ja som veľmi rád, že práve pán Junický zastrešuje celý projekt a aj, že som sa už mal možnosť osobne viackrát s ním stretnúť. Vždy je to veľká česť a ja verím, že tu bude ešte dlho. Napriek tomu, že má 70 rokov, tak je veľmi čulý. On je strojcom celého toho, čo je vlastne doteraz vytvorené. Poďme sa pozrieť ešte na ďalšie výhody, ktoré nám prináša Skyway technológia. Neviem, či ste doteraz postrehli, ale na každú jednu koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek 2 systémy, pretože sa využíva závesný systém alebo návesný. Čiže závesný zo spodu je to na koľajnici zavesené, no a z vrchu je to na tom položené. Konkrétne tu je z vrchu vysokorýchlostný systém, zo spodu v popredí mestský a vzadu zo spodu je nákladný. Ale bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme obojsmerne, a ako som povedal, určite tu bude zabezpečená aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, lacnejšie a aj bezpečnejšie. Tento obrázok dokladuje to, čo som tiež už povedal, že dokonca Skyway dopravu vieme postaviť aj na púšti, kde nie je, na viacerých miestach na púšti nie je možné postaviť ani asfaltové cesty, ani železnice, ani nejaké ani metro, ani ďalšie dopravné systémy. Ale Skyway postaviť vieme, dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, ale všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Všetky krajiny okolo Perského zálivu sú pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrain, Saudská Arábia alebo aj Spojené arabské emiráty, tak prejavili veľký záujem o túto dopravu. No a najväčší záujem má hlavne Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Najväčšia pozornosť sa v súčasnosti sústreďuje práve v Emirátoch. Tam už je podpísaných viacero zmluv a dohôd.
Celkovo sa idú riešiť projekty za vyše 50 miliard dolárov. A teraz sa dokončuje 400-metrový testovací úsek s tým, že potom sa bude certifikovať a následne sa ide už stavať v reále. To, že je Skyway ekologický projekt, som už tiež spomenul. Je to fakt jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže túto dopravu vieme postaviť dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá doprava v súčasnosti. Ale Skyway nebude znečisťovať prírodu, čiže tieto trate sa dajú postaviť aj v lesoch a napríklad aj v prírodných rezerváciách a tak ďalej. Samozrejme, nebude sa to stavať úplne všade. Tam, kde to nebude vhodné, tak sa to postaviť nepostaví, ale na väčšine miestach sa to postaviť bude dať. Veľmi dôležitá je aj otázka bezpečnosti. Napríklad na cestách ročne zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a desiatky miliónov majú rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným katastrofám a nešťastiam, nielen pri automobilových nehodách, ale celkovo. A práve jedným z hlavných cieľov firmy Skyway je aj začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Bolo vyhodnotené, že napríklad v porovnaní s automobilovou dopravou tak Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší. A to z troch hlavných dôvodov, respektíve už len tým, že tá doprava bude na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100 násobne. A to z troch dôvodov. Nehrozí zrážka s dopravnými prostriedkami, pretože väčšina bude chodiť po zemi, vlaky, električky, autobusy, metro a tak ďalej. Taktiež nehrozí zrážka s chodcami. My ľudia zatiaľ tiež nevieme lietať a chodíme len po zemi. A taktiež nehrozí zrážka ani so zvieratami. Bežne sa stáva aj u nás, že skočí jeleň, srna, diviak, pes, akékoľvek zviera do cesty pred ten automobil a ten šofér už veľakrát nedokáže zabraniť tej zrážke. Niekedy to má aj veľmi tragické následky, hoci kedy aj pre toho šoféra. No a to sú hlavné dôvody, prečo takéto veci tu nehrozia. A naviac je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, ktorý tiež zvýši bezpečnosť minimálne 10 násobne. Čiže keď sa bavíme o Skyway doprave, bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená, a bavíme sa o nulovej nehodovosti. Samozrejme, že vo vnútri sa môže niečo pokaziť, tak ako aj sme videli tú demonstráciu, ale potom príde iný dopravný prostriedok, spoja sa a ho odvezie do depa. Alebo sa to bude riešiť iným spôsobom. V tej brožúrke, čo som vám dal do chatu, tak sú aj tieto veci popísané. Poďme teraz už k jednotlivým projektom, pretože celkovo už je vyše 200 projektov po celom svete rozpracovaných. Teraz, ako som povedal, tá hlavná pozornosť sa sústreďuje na Emiráty, ale riešia sa aj ďalšie krajiny, Rusko, Mongolsko, Malajzia, Indonézia, Vietnam a tak ďalej. V podstate na všetkých kontinentoch sa niečo rieši a je záujem z veľa krajín a ten záujem určite bude len a len rásť. A hlavne, keď sa už postaví prvá dráha aj v reále, tak som o tom presvedčený, že potom sa o to doslova začnú jednotlivé krajiny aj biť, že oni chcú túto dopravu čím skôr mať postavenú u nich. Tu sú zhrnuté výhody Skyway dopravnej technológie, niektoré som už aj spomínal, čiže veľmi nízke náklady na výstavbu, dokonca ten celý systém bude plne automatizovaný, čiže bude to ovládané cez počítače a cez satelity. Potom minimálne náklady aj na prevádzku,
žiadne negatívne vplyvy na človeka. Vysoká rýchlosť, to som hovoril, a veľmi dôležitý aj 12. bod, rýchla návratnosť investície. To samozrejme, že zaujíma najviac investorov, čiže či už jednotlivé krajiny, alebo aj veľkých investorov, súkromných a podobne, tak pri mestskej doprave bude návratnosť len nejaké 3 roky a pri vysokej rýchlostnej doprave by to malo byť nejakých 7 rokov, čo je stále veľmi dobrá doba, pretože jednak to bude najdrahšia tá doprava z tých všetkých, ktoré Skyway má pripravené, mimo tej hyperrýchlostnej. No a taktiež aj najkomplikovanejšia na výstavbu, čo sa týka tej vysokorýchlostnej. Ale ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo aj metra, tak tam sú doby návratnosti 15, 20, 30 a niekedy aj viac rokov. A to je hlavný dôvod, prečo tá doprava je v takom stave, akom je, v tom pomaly už katastrofálnom. A z roka na rok sa to len a len zhoršuje. A mnohé krajiny, hlavne tie chudobnejšie, si vôbec nemôžu dovoliť nejako inovovať dopravnú infraštruktúru ako takú. Ale práve ten Skyway si bude môcť dovoliť v podstate každá krajina, dokonca Skyway im vie na to prispieť cez či už malých alebo veľkých investorov a tým pádom to tie krajiny bude minimálne stáť. Budú sa budovať aj líniové mestečka alebo aj po anglicky smart cities či inteligentné mesta. Jedno také má vzniknúť aj v Abu Dhabi. Majú tam taký púštny ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko navzájom poprepájané jednak v rámci ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú zároveň polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať a tým pádom to bude ďalší príjem pre firmu. Ak sa bavíme o líniových mestách, tak sa bavíme o tom, že sa človek zase viac vráti alebo bude viac mať bližšie k prírode, pretože bude tam prevládať príroda, zeleň a určite minimum nejakých asfaltových cest a tým pádom lepší, zdravší a aj čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Čiže toto je vízia budovať takéto mesta po celom svete, samozrejme tiež postupne. A určite mnohí ľudia, vrátane mňa, by chceli raz možno žiť v takomto mestečku. Teraz už poďme na Emiráty, pretože tie sú hlavné v súčasnosti. Dokonca tam už je aj podpísaný konkrétny projekt 15-kilometrová mestská trať, ktorá pôjde cez centrum Dubaja a bude sa budovať najneskôr budúceho roka. Keď sa podarí dokončiť certifikácia aj skôr, tak možno, že ešte aj koncom tohto roka sa začne výstavba, čo by bolo skvelé. V októbri budúceho roka budú mať v Dubaji Expo, čo je celosvetová výstava, tak ak by sa podarilo tú 15-kilometrovú trať s 21 stanicami dokončiť do toho dátumu, tak by to bola obrovská reklama a očakáva sa tam vyše 20 miliónov turistov, čiže určite väčšina z turistov by sa na tom previezla, pretože by to brali ako takú atrakciu a tým pádom by sa celý projekt ešte oveľa viac zviditeľnil. Tak uvidíme, držme palce, nech sa to podarí. O nejaký rok už budeme vedieť, ako to bude v realite. Čo je dôležité, že v Emirátoch to chcú tie najdôležitejšie osoby. Jedným z nich je tento pán, celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum, čiže pochádza z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov. Je to jeden z najbohatších ľudí na svete, má obrovské majetky. Zároveň je viceprezidentom krajiny, premiérom a vládcom Emirátu Dubaj. No a on podpísal ten 15-kilometrový projekt, je nadšený z celej tej technológie, dokonca už majú tie dopravné prostriedky označené vlastnými označeniami Dubaj a RTA,
čiže volajú to ako SkyPods a tieto SkyPods sme tiež mohli vidieť vystavené počas Ecofestu v Bielorusku toho 17. augusta. Čiže toľko k Emirátom, samozrejme, že bolo to už aj publikované v rôznych médiách, v novinách, v časopisoch, na sociálnych sieťach, Facebook, Instagram, Twitter a podobne. No a taktiež aj ja osobne som bol v Dubaji a aj v Šardžach, kde sa buduje inovačné centrum, čiže niečo podobné ako je Ekotechnopark v Bielorusku, tak sa stavia už aj v Emirátoch, predsa len tam majú úplne iné klimatické podmienky a je potrebné tým pádom urobiť tie certifikácie u nich. Čiže Skyway musí dokázať, že tá technológia bude fungovať aj za tých extrémnych podmienok vysokého ručavy, vysoká prašnosť, morská soľ, piesočnaté búrky a tak ďalej. No a teraz sa dokončuje tá 400-metrová trať, ktorú som videl aj ja na vlastné oči, ako sa buduje. Čiže ono sa to teraz niekedy každým týždňom má dokončiť, potom prebehnú všetky skúšky a testovania, no a následne certifikácia a potom už nič nebude braniť tej reálnej výstavbe, najprv tej 15-kilometrovej trate a potom aj ďalších. Taktiež sa bude stavať aj vysokorýchlostná testovacia trať, aj nákladná kontajnerová, čiže celé centrum sa vybuduje podobne ako v tom Bielorusku. Čo sme boli všetci milo prekvapení, že celým areálom nás prevádzal pán Junický a on vlastne nám vysvetlil, ako to tam všetko funguje, čo sa plánuje a tak ďalej. Tiež o tom nájdete viacero zmienok aj na internete. Tu ešte je taká pekná koláž. V strede je plánik, ako bude vyzerať to inovačné centrum, no a tu už je realita, ako postupne prebieha tá výstavba. Poďme ešte k dôležitým dokumentom alebo certifikačným veciam. Jeden z tých najdôležitejších dokumentov získala firma 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Dokonca Skyway má prvky až nejakej revolučnej alebo prelomovej dopravy a môže zmeniť dejiny dopravy k lepšiemu. Ukáže to všetko čas. Spoločnosť je držiteľom viacerých významných certifikátov, ako je napríklad ISO 9001, ISO 14001 či ISO 40001. No a ako som povedal, väčšina dopravných prostriedkov je certifikovaných a prvé boli certifikované ten dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Stalo sa tak koncom roka 2017, čiže pred necelými 2 rokmi. No a teraz prichádzame k tej najzaujímavejšej a poslednej časti. Doteraz sme sa na celý projekt pozerali z pohľadu toho, čo nám prinesie ako cestujúcim, respektíve jednotlivým krajinám alebo aj celkovo našej planéte, keď sa na to pozeráme z tej ekologickej stránky. A teraz sa poďme pozrieť na to, že fakt je tu príležitosť pre širokú verejnosť podporiť tento projekt, pretože každý, či je to bežný človek, podnikateľ, firma, prosto ktokoľvek vie finančne podporiť daný projekt, aby sa dokončila výstavba jednak ekotechnoparku v Bielorusku, jednak inovačného centra v Emirátoch a aby sa začali stavať reálne trate, mestské, nákladné a tak ďalej. Čiže každý, kto vidí ten potenciál a chce potom profitovať z tejto dopravy, podobne prirovnám to, že bola taká možnosť aj keď vznikali mobilné siete a trebalo to celé vybudovať, tak aj vtedy to zainvestovali. Vlastne bola príležitosť zainvestovať a zo pár ľudí zainvestovalo, doteraz dostávajú z toho slušné peniaze doživotne. Tak toto je podobné, len sa to týka dopravy a čo bude ešte vo veľa väčšom meradle, pretože
jednak odvetvie dopravy je veľmi veľké, naviac nákladná doprava podporí aj svetový obchod medzi krajinami, čiže ak sa bavíme o doprave a obchode v ďalšom odvetví, tak sú to veľké odvetvia s obrovskými obratmi, takže každý, kto sa chce na tom podieľať, tak má jedinečnú príležitosť, ktorá prichádza možno raz za život v takejto podobe. Samozrejme, najprv tomu človek musí uveriť, lebo veľa ľudí stále tomu neverí, ale je to ich problém. Ja som o tom presvedčený, že o niekoľko rokov budú ľutovať, že sa do tohto projektu nezapojili, pretože dá sa zapojiť fakt, že aj s rôznymi sumami, aj s menšími. Predávajú sa podiely spoločnosti Skyway s tým, že všetci, čo to podporujeme, sme spoluvlastníci danej technológie, v podstate spolupodielníci a máme priamo majetkovú účasť spoločnosti Skyway. Predávajú sa podiely danej spoločnosti v rôznych balíkoch. Sú aj špeciálne ponuky, napríklad Inotrans, kde sa investuje 3x po 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. A potom sú dve hlavné cesty vstupu, jednak splátkové programy alebo aj jednorazové. Pri splátkových balíčkoch je veľká výhoda tá, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Sú rôzne splátkové balíky, začína to od sumy 25 dolárov, to je najmenší balíček, čiže len 25 dolárov mesačne, čo je necelých 23 eur. Potom ďalší balík je 50, 100 alebo 200 dolárov. A potom sú aj väčšie balíky pre väčších investorov, 500 dolárov mesačne, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov každý mesiac. Všetky tieto balíčky, týchto 8 balíkov, sa spláca 10 mesiacov. Trošku vám približím tento 200 dolárový, pretože ten stále patrí medzi najviac predávaných na Slovensku a je to veľmi dobrý balíček, hlavne na začiatok. Ja som tiež s takým začínal v minulosti. Čiže investícia je 200 dolárov každý mesiac, čo je momentálne niečo cez 180 eur. 10 mesiacov sa to spláca, celkovo potom sa splatí 2000 dolárov a daný investor získava až 72 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára. Samozrejme, že reálna hodnota taká ešte nie je. S takou cenou by potom chceli vstupovať na burzu, čiže ten vstup na burzu určite plánovaný je, termín presný nie je stanovený, je tu určite ešte otázka niekoľkých rokov, takto fungoval aj Facebook, aj Google, aj ďalšie spoločnosti, najprv tá spoločnosť musí niečo ukázať, musí aj zarábať a dosahovať zisk a potom môže riešiť aj burzu a ďalšie veci. Ďalšie číslo, čo tu je uvedené, je diskont, alebo aj koeficient po slovensky aj zľava. Ten vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, alebo tú budúcu akciu, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže pri čísle 36, to znamená, že 36 násobne to kupujeme lacnejšie, ako je nominálna hodnota. Alebo ešte sa to dá povedať aj, že za každý investovaný dolár dostávame až 36 podielov, ktoré v budúcnosti budú mať takú hodnotu, čiže minimálne tých 36 dolárov. A ak ten projekt bude stále úspešnejší, tak raz jedna akcia na burze určite bude mať hodnotu nielen desiatky, ale možno aj stovky dolárov a to už potom bude o veľkých peniazoch. Ale zostaňme najprv pri zemi, takže aj ten 1 dolár za akciu, keď bude, tak to bude veľmi slušné, pretože zainvestovať 2000 dolárov a mať potom z toho hodnotu tých 72 tisíc dolárov je viac ako zaujímavé. Čo sa týka, ešte som zabudol jednu vec, dá sa tu získať aj bonus až 2000 podielov a to úplne jednoducho, ak prvý mesiac je zaplatená dvojitá splátka, čiže na miesto 200 dolárov je zaplatených 400 dolárov, tak ten investor získava potom naviac tých 2000 podielov. Čo sa týka jednorazových programov, tak tie sú prioritne určené pre veľkých investorov,
25 000, 50 000, 100 000 alebo aj 150 000 dolárov. Aj takí sú ľudia, čo sú ochotní aj takéto veľké peniaze do toho vložiť. Sú si vedomí toho potenciálu a chcú na tom fakt, že zarobiť veľa v budúcnosti. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Ale sú dostupné aj menšie jednorazové investície, či 3500, 2500 alebo 500 a podobne. Čiže každý si vie vybrať podľa chuti, ako sa hovorí. Poďme sa pozrieť ešte na nejaké čísla alebo istoty a garancie. Tak duševné vlastníctvo celej spoločnosti bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov, presne toľko je aj podielov a preto je každý podiel v nominálnej hodnote 1 dolára. Do duševného vlastníctva sú zahrnuté všetky patenty, vlastne tam je vyjadrená celá tá technológia, celé know-how, čo priniesol pán Junický so svojím tímom. Všetko je legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy, klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Kupujú sa priamo podiely spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže vstupujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti a to je najväčšia výhoda v súčasnosti, keď sa investuje do holdingu, čiže sme v podstate v kmeňovej spoločnosti. Bude sa dať investovať aj o 2, aj o 3 roky, ale už do konkrétnych adresných projektov a nie do holdingu. Čiže ľudia už potom nebudú mať podiel celého holdingu zo všetkých príjmov tej skupiny spoločnosti, ale už len z konkrétnych projektov, napríklad v Rusku, alebo ja neviem, v Austrálii a tak ďalej. Každý, kto sa stane investorom a splatí si celý balík, tak potom získava aj certifikát o tom a je zaradený do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom, ale nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora. No a celkovo už je vyše 500 000 investorov z vyše 200 krajín. Ako som hovoril, toto číslo každým dňom rastie. Čiže toľko k tým právnym veciam. No a poďme už úplne do záveru. Tu si treba ujasniť jednu vec, že vždy je najvýnosnejšia investícia v startupe, kedy sa vlastne aj Skyway nachádza v tejto fáze, to je ešte vlastne pred tým oficiálnym vstupom na trh. Pred sebou vidíte tie najúspešnejšie spoločnosti súčasnosti, či je to Google, Apple, mohol by tu byť kľudne aj Facebook a ďalšie. A všetky raz boli malé firmy, začínali v podstate z ničoho, väčšina ako garážové firmy a postupne sa vypracovali na gigantov. To platí aj pre spoločnosť Apple, ktorá vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch dostatočne nedôveroval projektu a svoj 10% podiel odpredal za vtedajších 800 dolárov. Avšak asi to nebolo najrozumnejšie jeho rozhodnutie v živote, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Takže určite nie je nadšený, keď sa zbavil takéhoto majetku. Samozrejme, že nemohol vedieť, ako sa firma Apple presadí do budúcna. Ani teraz nikto nemá 100% istotu, že Skyway vyjde úplne, že to bude najlepší projekt všetkých čias, aj keď potenciál tu určite je. S každým investovaním sú spojené aj rizika, ale treba sa pozerať na tie fakty a na ten potenciál, ktorý sa tu ponúka. Čiže ak sa vám tento projekt páči a chcete ho podporiť, je už na vás za akou sumou, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár. Teraz je priestor na otázky, ak niečo nebolo jasné, alebo vás bližšie zaujíma, tak kľudne sa pýtajte dole do chatu, mi viete napísať akúkoľvek otázku. Rád odpoviem. Aj keď snažil som sa celý tento projekt vysvetliť čo najlepšie ako viem, aj s aktuálnymi novinkami, ja verím, že to bolo zaujímavé,
že vidíte, kde sa celkovo tá doprava ako taká uberá. A ja som o tom fakt presvedčený, že Skyway v budúcnosti bude tou nosnou dopravou. Je len otázka toho času, že kedy. Ten čas vám nikto nevie garantovať, ale kto je trpezlivý, tak určite sa dočka. Čiže toľko odo mňa. Dobré otázky asi nie sú žiadne. Tak ja vám ďakujem za pozornosť. Prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera a hlavne čo najviac správnych a úspešných rozhodnutí vo vašom živote. Takže toľko odo mňa. Majte sa krásne. Dovidenia, do počutia.